Na sklonku minulého roka vzniklo v Brezovej pod Bradlom nové občianske združenie. Občianske združenie osobnosti pod Bradlom sme založili v polovici decembra minulého roku a hlavným dôvodom bolo, že niektoré aktivity, ktoré sme vyvíjali ako fyzické osoby, vlastne nenadobudli svoje účinnosti a preto sme sa rozhodli založiť spoločnosť, ktorá má svoje meno, pečiatku, účet, aby sa nám lepšie darilo komunikovať so spoločnosťami, mestom, prípadne aj vo vertikálnej sfére, aj s nejakými vyššími orgánmi. Chceme byť takými, by som povedal, strážnymi psami bundášmi, ktorí pripomínajú, že na určité záležitosti, ktoré sa týkali histórii Brezovej a regiónu, sa jednoducho zabúda, buď pri návale práce, alebo možno v niektorých prípadoch aj nezaujme. Občianske združenie má za sebou už viaceré akcie. Rozhovor s posledným žijúcim členom partizánskeho oddielu 2. Štefanovikovej brigády odrad Repta pánom Krutým, ktorý pri jeho veku 94 rokov sme si spravili taký dokument, ktorý z prvej ruky hovoril o histórii odboja, partizánskeho odboja na Brezovej. Druhou takou akciou, čo treba pripomenúť, bola určitá aj taká satisfakcia pre dvoch Brezovanov, príslušníkov vysokoškolského strážneho oddielu generála Viesta a Kuliana, ktorí majú teda 96 rokov, bola to nejaký taký posledný prípad, že si posledná možnosť, aby si mesiac pripomenuli ich, ako by som povedal, zásluhy v tom strážnom oddieli a dostali vyznamenanie pri príležitosti Dňa armády, ktoré boli 22. septembra. Piatok 27. októbra v spolupráci s mestom Brezová zorganizovali akciu pri príležitosti 99. výročia vzniku prvej Československej republiky, ktorá bola vyhlásená 28. októbra 1918. Táto akcia vlastne vznikla kvôli tomu, že už dlhodobo mňa aj mojich kolegov teda tak iritovalo, že ľudia chodili okolo pamätníka a za posledných 20 rokov, alebo pomaly už 30 rokov si to nikto nespomenul, zorganizovať nejakú spomienkovú slávnosť alebo spomienkové nejaké pripomenutie tej udalosti, ktoré sa stali pred už 99. rokmi. Takou poslednou kvapkou na to, že sme sa rozhodli, bolo to, že pri maľových oslavách Milana Rastislava Štefánika som tam stretol takých mladých ľudí, ktorí sa zastavili pri tom pamätníku a jeden tak zápalisto vysvetľoval, podívajte sa, tento pamätník dal spraviť Havel. No tak ma to trochu akože namýchlo, pretože tohoto občana si skôr pamätáme, ako skôr ničil a nie budoval na Slovensku, tak sme sa rozhodli pripomenúť to hlavne mladým ľuďom, ktorí dostávajú, alebo respektíve nedostávajú dostatočné informácie ani od rodičov, ani v škole, čo sa robilo pred, alebo čo sa stalo pred, povedzme, tými 100 rokmi, alebo povedzme pri 30 rokmi. Myslím, že tú históriu vzniku tej pamätnej dosky dobre popísal pán Mravec. Ja som mal teraz pred chvíľkou vystúpenie vlastne po 30 rokoch, lebo tá samotná iniciatíva vznikla 2 roky pred novembrom 89, a to tým, že na Brezovu začali chodiť na besedy spisovatelia, umelci, básnici, herci a prišli s takým nápadom urobiť výzvu na to, aby bola obnovená mohyla na Bradle, táto chata, kde sme teraz, a aby tam bola odhalená pamätná tabula ku vzniku Československa. Boli tu ľudia, na ktorých rád spomínam, boli tam spisovatelia Luboš Jurík, Drahoš Machala, Peter Stellinger, Peter Hulka, herci ako chodil, bol tam Julius Pantík, Michal Došolomanský, bol tam predseda Matice slovenskej Vlado Mináč, Laco Chudík, spieval tam Malachovský, Idara Pajšová recitovala. A toto všetko vlastne bola taká predzvesť tých všetkých historických udalostí, pretože v tom čase tá mohyla bola vyložene zarastená, spustnutá, bola tam burina, chata bola zavretá. No a aby sme sa mali kde stretávať, tak bolo treba mať miesto. A to bola táto chata. V tom čase som bol na učilišti a tá chata patrila škole. Sme to nazvali ako školiace stredisko robotnícke mládeže. Tu sme sa s tými všetkými ľuďmi stretávali a pripravovali takýto zámer a navštívil nás aj v tom čase minister
kultúry Miroslav Válek, ktorý teda povedal, že už keď sme tu na, vy máte takúto výzvu, ktorá sa nazývala Vzduch našich čias, tak niekto by mal vystúpiť a vyzvať aj tie oficiálne orgány stranícke, aby teda takéto niečo prijali. A ja už ako na tom ministerstve kultúry sa postaram o to financovanie a o to, aby to bolo celé realizované. Tak sa aj stalo teda, že ja som potom na tej krajskej konferencii vystúpil s príspevkom k Štefánikovi a vzniku Československa. No a celý ten zámer bol prijatý a do roka bola vlastne pripravená tabuľa a jej odhalenie 28. októbra 1988, to znamená rok vlastne pred novembrom 89. Vznik prvého československého štátu si prišla pripomenúť aj primátorka Brezovej. Ja si myslím, že teda je to veľmi dôležité, pretože to bol začiatok našej histórie. Ja naozaj vítam iniciatívu občianskeho združenia osobností pod bradlom, ktorí teda nám pripomenuli, že treba si pripomínať tento dátum. Bez ohľadu na to, že teda vtedy 28. októbra 1918 vznikla prvá Československá republika, ale to vlastne malo pokračovanie potom, aj keď sme sa s Českou republikou rozdelili, lebo bez toho by sme dnes neboli Slovensko. Aký je váš názor na to, že tento 28. október nie je štátnym sviatkom na Slovensku? Musím konštatovať, že naozaj je to veľmi smutné. Už v minulosti išla iniciatíva zo spoločnosti Milana Rastislava Štefánika, aby tento sviatok bol uznaný ako štátny sviatok. Išlo to do Národnej rady aj prezidentovi. Bohužiaľ, všetci sa vyjadrili, že je veľa štátnych sviatkov, ale toto predsa nemôže byť argument, aby tento deň nebol uznaný za štátny sviatok a my určite budeme vyvíjať s mnohými ďalšími organizáciami iniciatívu, aby teda sa toto udialo, pretože budúci rok si pripomíname z té výročie vzniku prvej Československej republiky. Eva Ušiaková si tento významný deň pripomína na bradle pravidelne. Každoročne navštevujeme s pripraveným výborom javorínskych slávností, ktorý chodí v podstate po mestách aj obciach aj na Slovensku a na Morave a v Čechách. Takže každý rok sa tu stretávame v takej malej komornej zostave, aby sme si tento deň pripomenuli a pripomenieme si ho aj dnes o 13. hodine. Občianske združenie osobnosti pod bradlom plánuje pokračovať vo svojej aktívnej činnosti už v blízkej budúcnosti. Chystáme vďaka tomu, že naše občianske združenie zatiaľ má 10 členov, z toho 8 riadnych členov, jedného čestného člena a jedného kolektívneho člena. A tým čestným členom je pán doktor Tesarš. Využívame tú šancu, ktorú nám vlastne dal alebo ponúkol, že je ochotný spracovať históriu protifašistického odboja od 39. až po 45. rok v tomto regióne a k tomu mu akože budeme mu napomáhať, že mu získame podklady vo vojensko-historickom archíve v Bratislave, respektíve vo vojenskom historickom ústave v Prahe. To je jedna záležitosť. A druhá záležitosť, chceli by sme získať doklady alebo podklady k tomu, aby sa mohla spraviť nejaká taká publikácia k Brezovanom, ktorí boli legionárov, alebo aj z okolia Brezovej, pretože otázka legionárskeho odboja alebo zásluh legionárov sa tu nejako stratila a vlastne málo kto vie o tom, okrem toho od nápisu legionárov, čo je na pamätníku na Hurbanovej ulici, vlastne o tom nikto nevie, kto bol, čo bol. A pokiaľ to nespraví sa v tomto čase, tak je asi malá pravdepodobnosť, že ďalšia generácia dokáže ešte o tom niečo, nejakú dokumentáciu zabezpečiť.